Vitajte v druhej časti minisérie Gentle Jam do firiem, v rámci ktorej vám vždy každý týždeň odprezentujem inú formu personalizácie pre firemnú klientelu. Dnes som sa zamerala na asi najobľúbenejšiu formu personalizácie a to je umiestnenie loga priamo na etiketu produktu Gentle Jam. Originál produkt vyzerá takto. Na jednej strane sa nachádza takýto pattern. No a práve túto stranu sme mi obetovali pre vás, aby ste si tam vedeli vložiť svoje vlastné logo. Priznám sa, že to využilo stovky firiem, vrátane aj týchto, ktoré som tu vybrala. A ja sa vôbec nečudujem, pretože mať svoje vlastné logo, prípadne nejaký odkaz na produkte Gentle Jam, ja myslím si, že je celkom akože sexy, čo? Čo sa týka cien, tak minimálny odber je 30 kusov. Ale pozor, ak si zvolíte 30 kusov v rámci jedného druhu produktu, tak tá etiketa bude pomerne dosť drahá. Nejaký 3,65 vychádza bez DPH. Ale ak si zvolíte od 101 kusov v rámci jedného druhu produktu, tak v tom prípade vám tá cena vyjde na nejakých euro 50, euro 60, čo už si povedzme úprimne, že je celkom fajn. Takže, ak máte budget, čo je do 17 eur v rámci firemného darčeku a priemerná veľkoobchodná cena jedného druhu produktu je okolo 15 eur, tak s týmto personalizovaným konceptom sa krásne zmestíte do vášho budžetu. Takže toľko personalizácia na etikete produktu a v ďalšom videu opäť o týždeň sa dozviete o ďalších možnostiach, ktoré máme v portfóliu. Majte sa pekne.